Smart náramky od spoločnosti Xiaomi patria medzi najpredávanejšie na svete. Benches NFC je malé a kompaktné zariadenie, ktoré pri nosení takmer ani necítite. Dokáže vám merať srdcový tep, okysličenie krvi či kvalitu spánku. Veľký AMOLED display má výbornú čitateľnosť aj na priamom slnku. Benches NFC je ako malá peňaženka na zápestí. Vďaka vstavanému NFC čipu s ním viete jednoducho a rýchlo platiť. Náramok sa nezlakne ani vody. Benches NFC je totiž plne vodotesný.